zlozviti, nevieš, či je to alkoholik, nevieš o ňom nič a predsa len ho miluješ, alebo ju miluješ. O tom človeku nevieš ani piču a aj tak si zamilovaný. Akurát ste sa spoznali, prvých zo pár rande vyšlo dobre, 6 týždňov ako plynie, tvoj dopamín v tele stúpa a cítiš šialenú zamilovanosť. Ty si sa nezamiloval do človeka. Tento človek je perfektný díler dopamínu pre tvoje telo. Okay? Chlap, skrz emocionálne správanie pre ženu, žena svojim vzhľadom pre chlapa. Keďže chlap sa pozrie na ženu, vidí vzhľad, vidí vizuál, je to všetko, čo on kedy chcel, to je všetko, čo on potrebuje pre vysoký dopamín na začiatku vzťahu. Okay? Keď táto žena bude vysoko sexuálna, do toho ešte aj ona sa pripojí, pridá do toho svoj nežný hlas, vzdychy pri sexe, chlap je hotový v 7. nebi. Žena, ak stretne dominantného chlapa, ktorý na začiatku výzva, záhada, to nie je chlap, do ktorého sa zamilovala, ale do dílera hormónov, ktoré jej telo